Čaute ľudia, moje meno je Minecraft LP a ja vás vítam u môjho druhého let's playu a my sa už nachádzame tu pri našom domčeku, čo sme si vytvorili v prvom dieli, vidíte, a ešte som s ním zatiaľ nič nerobil a nejako mi Fraps vypadáva, takže možno to bude aj neskôr daté, ale nevadí. Takže ideme kopať do dreva, aby sme mali sklo. Super. Tak. Môže byť na každom 3. Aj tu. Tak. Super. A tu môže byť. Dobre. Super. Takže. Tak, áno, výborne. A môžeme sa pustiť do robenia nad sklami. A to tým, že vykopeme ešte tieto akaciové stromy, ktoré sú tu. A môžeme začať s tým robením toho. Super. Tak. Super. Ešte toto zničíme. A v tomto dieli podľa mňa aj pôjdeme do tejto jaskyne. A super, som šťastný, že mi teraz nevypadáva Fraps, nejdem to spomínať, takže urobíme si akaciové oak wood planks a urobíme toto okolo toho. Tu sa pravdepodobne nie zavidlíme, ale ak sa to povie, už neviem po slovensky. Ako sa nám uloží tu na tá hra. Tak, super, presne nám to vyšlo. A ešte si môžeme vykopať jedno. Super. Áno, pekne. Tak. A môžeme si toto vykopať a dať to okolo toho. Super. Tak, a tunak ešte si môžeme spraviť to, že ešte jedno si vykopeme, alebo dve. A dáme to okolo tých dverí. To bude najkrajšie. Podľa mňa. Tak. Super. Áno, 11. Aha, takto. A v tých všetkých dieloch budeme aj skrašľovať tento náš dom. Uvidíme, ako sa nám to vydarí. Super. Krásne. Takže takýto zatiaľ máme dom. Mne sa páči. Toto oranž... nie. My sme zabudli hore na streche urobiť toto. Neviem, či nám to vyjde, ale asi hej. A nie, to nevyjde. Nemusím zase ísť tento vykopať. Tak. Tak. Ešte zo dve potrebujeme. Super. Prepáčte mi za prvý diel mal veľmi vysoký zvuk v Minecrafte a mňa skoro nebolo ani počuť, takže dneska som stíšil zvuk na Minecrafte a zapol som viac na môj mikrofón. Super, môžeme vyskočiť tam. A super. Tak, výborne, a ešte nám vyjde na urobenie si steakov, takže máme 30 steakov a 30 týchto, takže to nám vyjde pekne. A nie, ešte si necháme zo 20, super, už sa nám tu spravil steak, takže môžeme si ho tu ešte nehať. A tu tak už nepôjde asi. Asi nie. Aha, nie, nepôjde. Takže dáme si ho tu a zatiaľ sa nám tu upečie. Zoberiem si krompáč. A skla nechám tu na... Ale toto si zoberiem so sebou. Takže... Môžeme ísť... do jaskyne. Takže nájdeme nejaké
nejaké miesto, kde sa dá ísť. O nie, ale my si najprv... No nejdeme úplne do jaskyne, zase asi dáme tu na tú akaciu. A vykopeme si nejaké uhlie, ak nájdeme. Zatiaľ máme dosť toho jedla. Super, a tam už vidím... A to není. A tam vidím jaskyňu. A uhlie! Super! Ľudia, máme prvé uhlie. Super, a máme aj prvú jaskyňu nájdenú. Super, som taký rád. Tak, dobre, 2 uhlie, to nám bude stačiť úplne. Tak. Super. Som rád veľmi, lebo... ďalšie, ale to je kameň len. V tomto kopci môže byť veľa... jaskýň ako tu na. Aj táto vyzerá slibne. No ale tam pôjdem potom. Takže, dobre. Ešte čo by som povedal. Že hra Minecraft 1.7.4 a predtým som hral 1.7.10. Tak. Preto nemám skin na tomto. Neviem, čo sa to deje. Keď mám 1.7.10, nemám skin. A keď mám 1.7.4, tak mám skin. Sranda. A už mám 12, dobre, super. Ešte tu zostalo jedno. Tak, pekne. A toto si dáme tiež tam. Super, teraz si ideme vytvoriť naše fakle, takže urobíme si a vyjde nám 8 faklí, to je super na začiatočnú, ale ideme teraz tam. Takže musím si zobrať zo 8 stejkov, alebo menej. Zoberiem si 4, polovicu z toho, čo som povedal, takže urobíme to tak, že pôjdeme do jaskyne na chvíľu a potom sa, ak vykopeme nejaké uhlie, pôjdeme zase naspäť, zoberieme si ďalšie jedlo a poďme sa tam vrátiť. A možno nájdeme aj železo v blízkosti. To by sa nám veľmi hodilo na naše nástroje. Kebyže nájdeme jeden stack železa. Super, takže toto vyzerá sľubne. Čo najmenej... železo, super! Super, naozaj super. Super! Kokos, ja som taký rád. Takže máme 4 železné rudy. Som sa zľakol, to je bed. Takže máme ďalšie železo. A tam je uhlie, vidím uhlie. Super. Naozaj super. 9 železa. A ešte si môžem vytvoriť... Ty kokos. Neviem, či tu je Herobrine. Ja radšej nejdem ho provokovať a idem preč. Dovidenia. Takže, ako vidíte, už máme 9 železa a ja som veľmi rád. Čo z toho môžeme spraviť? Urobíme si železný krompáč a niečo ešte. Môžeme si aj železnú sekerku. Dobre. A ak nám to vyjde... Škoda, takže nám to nevyjde, lebo som si teraz v hlave vypočítaval, že by nám vyšlo ešte, ale by nám vyšlo na -6. 4. Pardon za zvuk, ale tu chodia na motorkách, tak čakajte na chvíľu. Super, som späť. Áno, tu je náš domček. Pekný. Nevystrašil ten zvuk. Takže dáme si piecť toto, jak sa volá,
železo a urobíme si, čakajte, a urobíme si styky a potom fakle. Takže, aha, nemusíme si ani robiť styky. Dobre, výborne, takže urobíme si fakle, máme 13, tak výborne. A zľakol som sa toho zvuku, takže si ho zruším úplne. A nebudem nič špekulovať, takže idem sa vyspať. Dobre, už som sa vyspal. Takže, koľko železa? Už 4 železa, takže to je výborné naozaj, lebo som rád. A urobíme si krompáč. A môžeme si urobiť meč. A urobíme si ešte sekerku. Super, ja som nesmierne rád, že máme toľko vecí. A môžeme... Super. Máme na sekerku. Tak. Výborne a... Nie. Tak. Nepotrebné veci si dáme tu a... No zatiaľ nepotrebné veci. Toto si dáme sem. Nie, teraz budeme toto. Toto. Super. A toto nepotrebujeme, takže dáme si to sem. Výborne. Ideme si nakopať tento drevo. Tak, tak. Super, už tam asi nič není. Nie je. Dobre. Som rád, že máme už konečne železo a... Že proste máme železo. Mohol by som si urobiť gold farm... Gold mob trapku. Super. Pekne. Dobre, toto sme vykácali. Môžeme ešte urobiť niečo, môžeme ešte nejaký zo 2 stromy vykopať a budeme mať dosť toho dreva na urobenie podlažia. Nie, na urobenie poschodia v dome. Super. Ešte... A tu už máme dúbový strom, ale to ešte akaciový ešte si urobím. Tá akaciové sa mi páčia. A tu je dúbový. A akaciové už došli, ale ešte tu sú. Dobre, super. Tak. Dobre, ešte si tu vykopem tento koľko kráv. Super. Tak. Áno, dobre. Tak. Dobre. Tak, dobre. Ďalší akaciový. Toto si radšej nenechám. Nič. Toto si radšej nenechám a idem urobiť poschodie. Určite budeme mať zo stack tohto akaciového dreva. No, 2 staky. A ešte si urobíme styky z týchto. Takže tak. Dobre. Super. Dobre, teraz z tohto všetkého.
Super. Aha. Tak. Môže byť. A tak, výborne. Ďalej urobíme ešte tunak takto dáme. Urobíme tunak dieru a pôjdeme hore. Super. Tak. Teraz môžeme urobiť poschodie. Prepačte, seklo mi to. Super. A z tohto si môžeme spraviť tie, ak sa volajú, týchto 16. Super. Tak. Dobre. Tak. Super. Tak. Toto nič. Tak. Čakaj, tak. Super. Dáme tu tieto skla naše, čo sme si vytvorili. Tak. Ešte toto, ja som sa pomýlil. Super. Teraz pôjdeme sem. Tak. Super. Dobre. Tak, super. Budeme mať vyššie toto podlažie, lebo chcem, aby tam sme dali aj ešte jedno podlažie, ale ako sa nám to podarí, to nevieme. Už sa nám to minulo. Tak. Super. Pozrieme sa odtiaľ. Pekné, to sa mi páči. Takže dáme si tu ešte fakle. Aj tu. Tak. Môžeme ešte si urobiť toto. Neviem, ako sa to presne robí. Asi takto, áno, presne, toto som chcel. A môžeme dať tu býva Han, super, a číslo domu si dávame napríklad 215. Super, takže takto to môže byť a jeden toto môžeme dať si a dáme si tu ešte fakle. Tak, môže byť. Tunak dáme hore tú posteľ. Tak, a tu môže byť ďalšia truhla a tak. Takže urobíme si truhlu z týchto driev. Jo. Tak, pekne. Super. Tak, môže tu byť ďalšia. Tak, dobre, tu dáme si... Jej. Super. Takže tu. Tak. Takto pekne to môže byť. Ešte tu dáme napríklad. Takto a tu. Super. Mne sa to páči, neviem ako vám, ale mne sa to páči. Super. Dobre. Dobre, môžeme urobiť si lopatu z toho železa. Takže tak. A
Super. A... O nie. Nie. No niekedy sa vám to nepáči, ale Gogovi sa to môže páčiť. Toto, oranžová farba, viete, ale ja tam nedám túto, ja tam nedám... ja tam dám cobblestone. Tak. Nie. Super. Teraz, jak sa to robí? Aha, počkajte, musím si spomenúť, ale asi už viem, ak sa robí plot. Takže, tak ešte potrebujeme viac týchto. Super, asi takto. Áno, tak. Super. Tak. Aha, takže nič. Tak. Pekne máme 12 plotov a môžeme si ešte urobiť tu takto plot. Sa to páči. A presne nám to vyšlo, to je super. A ešte tu si môžeme dať navrch takto fakle. Super, mne sa to páči. Neviem ako vám, ale mne sa to páči. Dobre, ideme sa vyspať. A ešte si urobíme to 2 ploty a super. No, 2 ploty nie. Tak. Jaj, veď už máme 2 ploty. Super, dobre, tak. Dobre, a ešte tu si dáme. Tak. A ešte toto si urobíme. Tak. Super. Tak. Máme aj naše bránky. Ešte si tu dáme takto cestu a tak. Super. A máme... Ešte nie. Musíme si to dať úplne sem. Takto najkrajšie. Super, mne sa to páči, neviem ako vám, ale ja som s tým spokojný. Takže toto bol môj druhý part Let's Play Minecraft a v tomto dieli sme si robili ďalšie poschodie domu a obydlie. Takže ja sa s vami lúčim a dovidenia A dovidenia v ďalšom dieli. Čaute.